dej mi ho do huby, dej mi ho do huby. Chlapci, Zajímalo aj vás niekedy, aké to je mať superhrdinskú hruď? cícky jak Superman, kamo. Vás Chceli zajímalo ste mať vás? takedy? Hej, chcel si mať také cicky jak Superman? Bo ja ne. Jak Batman? Ani to ne. Jak Spider-Man? Vôbec. Že sme piči. Čiže osud sa s náhodou stretol a vznikol z toho veľký tresk. Tak vznikol vesmír, chlapci, ja som vám to teraz povedal. James Bond. Alebo ho stvoril pán Božko. Ukáž. James Cook a Johnny Walker. To jak malo to máš? Málo. Cože na hlavu si to Obrovské nedá. to okolo. Obrovské? Veď koľko si to nedá na hlavu? Dobre, to máš takto, však to tak je štýl, kámo. Tak je štýl. Nemôžeš mať na hlave. To musíš mať len tak, povrchne. Chlapci, James Cook a John Walker a Skywalker. toto. Čo, ty si kokot. Chlapci, moje No, meno akože je... napodobenina. Drž hubu. John Walker. Hej. Ty kokot, chápeš? My name is Jeffrey Epstein a tu je Donald Trump. Jeffrey Epstein. Yeah, I came in with the song. Ooh, yeah, I came in with the song. Dobre, chlapci, na koho ste strane? Myslíte si, že žiebal podľa vás Epstein? Aj Ko? s menej ako 13-ročnými? Hej. Jasné, že hej. Nie, lebo tam vraj brali iba od 13 do 17. Ja aj táto pán v pohode. Chlapci, v živote sú 4 veci, ktoré vám ľudia budú vždy vravieť, že nemáte robiť. Negambli, nepí, nefajči a nenájdi si frajerku. A viete, kto vám to rozpráva? Vaša Ľudia, ktorí gamblia, pijú, fajčia a majú frajerku. Sme v tomto majstri. Kamoš, kúlim, ja kokot, ne? Ty si vyjebaný. Kamoš, jak zub mi vyšiel von. A že, no trošku som ťa akože potlačila, ja viem. Ideme hrať takú hru, že Jakú hru? si zatočíme kámo ruletou a keď si vybereš farbu a keď padne opačná, tak ten druhý ti dá množstvo pre tréningovky. A budeme 3-krát točiť, lebo máme 3 pre tréningovky tu. Chápeš? Ale Valia, ne. Čo Valiana? Nemôžeme dať tak veľa z Valium. No však... Kto povedal, že musíš byť zlý? Chápeš? Kamo, o tom je hra, bohužiaľ. Tak to je. Kamo ti padne, že čierna a si povieš, že červená, vieš, že ja ti zalejem celé toto Valium. Tu ti budem liať, ty koko. Ne, to som nerobil, lebo ja chcem. Ale na piču je, že kamo, že ten, kto ide prvý, tak má výhodu. Lebo videl, že koľko si mu ty dal. Takže si budeme strihať. Ne, ale vieš, že to je pičovina. Alebo si strihneme, že kto povie prvý? Ja by som to jebol tak, že Valium by som dal rovnakú dávku. Dobre. Čo? Kde je ruleta? Kamo, ty čo ideš vložiť reálne peniaze? Nejdem, však dám, že demo alebo dač. Jaj, ty Ale tak nejde. chceš točiť. Ale Ja nejde že- to tu. Ja že roztočiť kolotoč chceš. Chcem povedať, že či padne červená, alebo či černá, hej. Ale číslo nemusím. Nemusíš ti, no. Na čiernu. Ja nevidím. Na To si dal na čiernu? červenú, kamoško? Na čiernu a jak to ale... Toto. Tak však to máš točiť. Však keď ty trafíš, tak si miešia sám, chápeš? Nie, že tak. A ty si dal čiernu a podľa červenú. Mal som to na kameru ukázať, kámo. Máte radi nebezpečenstvo? Máte radi, keď ste v situácii, kde môžete zomrieť? Dám ti tak? Či to je málo? To je málo. Ešte od teba. Fú, vieš, lebo... To, že to je málo, neznamená, že mi máš dať dvakrát toľko, ty kokot. Ja dám čiernu. Tak podľa mňa červená. Cetínu možno nemáš. Podľa mňa padne čierna. No, dobre, ideme na to. Sám sebe miešaš, ty kokot. Do piče! On je tak... Som On je kokot! hlupý, kámo. Ježiš, On ja ne, som že piču. On tak trošku, ne? To povedal. Valia. Sa dohodneme, že z Valia si majú dať asi každý, ak chce, no. Dobre. One Tak wild type, Polka? half of scoop. No to už tam máš veľa, aj tak, kámo. Fú, tak už tam mám tram kofínu. Je to ťažké, ale treba pevnú vôľu. Tam ide napríklad chlapec,
Pozriem na ňo, vidím, že má spadnuté ramena cicky. Že v živote necvičil. Že v živote nedal ani stovku bench. A máš čo vlasy, jak ja tu čo povedať. Chlapci, prehnal som tu, ale to znamená jednu vec. Ideme dať na to trošku, jak sa vraví, trembolonu a ideme cvičiť do piči. On my own for a day, wishing I could feel my bones decay. Maybe there's this one in the air. Maybe finally I'll be free. Koľko prstів kafujem? Wish that I could disappear. Poď, zníra. Poď, baby. Every time I Mal si ísť viac. Príď. Daj na sebe, piče. times that you have lied to me, now the walls are closing in. Hiding in the shadows, I can hardly breathe. Everything is slowly Čo mám proti akože? Ale neviem. Neviem, jak som to mal proti. A mám pocit, že som to zle naproti. Taký. Kamu podľa mňa to je taký jednotný cvik. Chlapci, včera ste mohli vidieť náš tréning, točíme to deň potom, lebo sme mali krž a kokot. A sme zabudli. Ne, mali sme krž, my sme nezabudli. Takže krok číslo 1 na veľké cicky je ísť. Prvý cvik, ramena. Bench. Ďalší krok je ísť aj biceps počas toho, lebo ja chodím mal prvý. Chlapci, Neviem, vždy, na čo to je. keď vám niekto človek povie, že sa máte vzdať, nevzdajte sa. Chlapci, základ je cvičiť to, čo vás baví, lebo tam budete robiť aj tak väčší progres, jak na nejakej somarinke, čo vás nebaví.